Vítajte pri dnešnom hlbokom ponore. Dnes tu máme niečo naozaj, fascinujúce. Ponoríme sa do príbehu, ktorý je tak trochu mýtický o pramatke Slovanov Ľude a o tom, ako vraj vznikla praslovančina. Presne. A s tým spojený aj ten sen o akési jednotnej slovanskej ríši. Áno. Našou misiou dnes bude tento starý príbeh tak trochu rozbaliť, pozrieť sa na to posolstvo o jednote, jazyku. Čo nám to vlastne hovorí? Takže, poďme na začiatok. Aká bola tá situácia podľa legendy? Máme tu prvých Slovanov. No, legenda ich vykresľuje ako ľudí pracovitých, to áno, spojených s prírodou. Ale boli roztrúsení. Každý kmeň, každá skupina si žila tak nejako sama pre seba. V rôznych údoliach, pri riekach. A hlavne nerozumeli si. Predstavme si to. Zvuky, slová, ktoré pre tých druhých nič neznamenali. Musela to byť frustrácia. Presne tak. A práve toto, ten smútok z toho rozdelenia, z tej nejednotnosti, to vraj videla pramatka Ľuda. A nešlo jej asi len o praktické veci však, že si nevedeli povedať, kde čo nájdu? Myslím, že legenda to podáva hlbšie. Nebol to len problém komunikácie. Bola to, taká vnútorná bolesť. Ľuda cítila, že jej deti, hoci v srdci sú si možno blízke, žijú vedľa seba ako cudzinci. Jej túžba bola naozaj spojiť ich. Prekonať tie bariéry, aby sa spoznali, aby boli jeden celok. Chápete? Rozumiem. A práve táto túžba ju vedie k tomu, kľúčovému momentu. Ľuda vystupuje na najvyšší vrch. Veľmi symbolické miesto však, spojenie zeme, neba. Áno. A tam roztiahne ruky a volá. Volá tie roztrúsené slovanské duše k sebe. A potom prehovorí. A to je ten zlom. Jej reč nie je len taká obyčajná. Z jej úst prúdi praslovančina. A ten opis, legenda hovorí, že to bola akoby zlúčenina hlasov prírody. Šum vetra, zurčanie vody, sila zeme. Je to veľmi poetické, áno. A naznačuje to, že ten jazyk nebol niečo umelé, ale niečo, prirodzené, organické. Dokonca sa hovorí, že tie slová mali takú silu, že mohli hýbať horami. Tuto začína byť naozaj až magické. Presne, a ten jazyk je tu vykreslený ako dar. Ako mystický nástroj, ktorý dokáže meniť veci. Meniť ľudí. Ako na to Slovania reagovali, keď to prvýkrát počuli? Podľa legendy to nebolo len o tom, že zrazu rozumeli slovám. Bolo to hlbšie. Pocitili niečo vnútri. Rezonanciu. Spolupatričnosť. Presne. Spolupatričnosť. V tej chvíli vraj vedeli, že sú jeden rod. Jeden národ. Jazyk sa stal tým, čo ich spojilo, samotným základom ich identity. Takže Ľuda im dala jazyk a tým aj identitu. Ale malo to aj nejaké praktické dôsledky, podľa tej legendy. Áno, obrovské dôsledky. Táto novonadobudnutá jednota, jazyková a duchovná, sa mala preliať do reálneho sveta. Ako? Tie roztrúsené kmene. Aha. Kniežata začali spolupracovať, spoločne budovali mestá, chránili územie. Ríša sa vraj rozprestierala od mora k moru. Páni. Šírila sa múdrosť, remesla, všetko to malo prameniť z toho jedného, spoločného hlasu, ktorý dostali od ľudy. Jazyk ako základný kameň civilizácie. To je naozaj silný obraz. Jazyk ako základ ríše. A keď to prepojíme s takým širším pohľadom, tá legenda vlastne hovorí zaujímavú vec. A to? Že aj keď sa táto, nazvime ju mýtická ríša, časom rozpadla a Slovania sa opäť rozdelili na rôzne národy s rôznymi jazykmi, tak ten pôvodný spoločný základ, ten prahlas ľudí, v nich niekde hlboko stále ostáva, pretrváva. Ako nejaká ozvena? Presne. Ako ozvena spoločného začiatku. Myšlienka akejsi, nezničiteľnej pôvodnej spojitosti, ktorá ide ponad dnešné hranice. Takže keď si to zhrnieme, čo si z tohto príbehu môžeme odniesť? Pre mňa je to hlavne ten pohľad na jazyk. Áno. Že to nie je len nástroj. Že je to niečo oveľa fundamentálnejšie. Aspoň v rámci tohto mýtu, samozrejme. Je to základ identity, jednoty, sila. Určite. A presne tu sa vynára taká, zaujímavá myšlienka na záver. Skôr otázka. Sem s ňou. Čo to vlastne znamená pre kolektívnu identitu dnes? Keď jej korene, aspoň teda v tej mýtickej rovine, siahajú k niečomu takému spoločnému. K takému takmer mystickému jazykovému pôvodu. Aj keď dnes je tá realita úplne iná.
fragmentovaná, jazykovo, kultúrne. Presne. Ako môže takýto zakladateľský príbeh, táto legenda o spoločnom hlase, ako môže rezonovať, alebo možno vôbec nerezonuje, naprieč rôznymi slovanskými kultúrami dnes? To je naozaj otázka na zamyslenie. Necháme ju otvorenú.